tu, on je s nami. Pol štvrtej, chápeš, že sme tu? On by šiel na kolobežke. Preko, preko. Prečo? Prečo? No, preko si povedal, že to sa pristal, tak bola. Tak tam, bravo, taká tá autobúrka. Ideme do chvátku, do chvátku. Aj dobre, že sme poslední. Aj tu môžeme zastať a môžeme plávať. Ja by som nechodil. Tam ide čln. Marek, sleduj, hej, keď aký čln bol blízko, tak... Môžeme ísť aj do tejto strany, do prava. Tak trošku na. Jak je citlivé toto koleso? Teraz je to dosť. Trošku je dosť citlivé, hej. Ale tým, že ide, že vášku ide, tak... Vidíš tam? Buď to orientuj viac do ľava, alebo ja by som do prava išiel trošku, tak. Lebo sme kolíznom. Hej. To je ako diesel, hej? Tak. Ešte daj? Tak. A teraz rovno iba. A ten má 55 koní, že vraj, a tam ten, čo vedľa bol, takže len 36. No, tak. Hej. A čistá voda, krásna, a teplá voda. Počúka tak viacej. 14 metrov hlubka. Tomi šoferuje, alebo sa snaží, učí sa. Tak, a teraz rovno môžeš ísť. Dole nejde. Počúva, ja také drahé rebeny na lodi, sa nenosia. Ale ja mám druhé. Hej.
ešte druhý raz. No chlapi, jak sa ide? Výborne, rada, máme si. A jeden. Krásne počasie, super partia. Perfektný vietor. Dlouhá noc. Ťažká noc prvá. Ale dali sme to. Šesť uzlov vietor, a máme 2, 6, 2, 3. Pri takom slabom vetre, hej, neurobiš veľa, hej, ale vyskúšať si, vieš, a pohrať sa a naučiť sa je proste super, lebo vtedy proste nemáš ťažkú situáciu, hej, že vieš, ja to ne... Vieš si to v kľude nacvičiť. Hej, v kľude si to vieš nacvičiť, no. Musím nastaviť, ono sa dá ešte chytiť viacej, len musím ten vietor tam chytiť poriadne. Poste, hej. A sa nakláňa aj tak, hej? Neviem, čo sa na druhú stranu tá... Tá tu! To loďa, neviem, za čo robí. Nie sú žiadne medúzy. Počúvaj, vieš, aké boli v tomto? Však za to sa pýtam. A jak to som tak prezročiste, že ich nevidíš? 30 cm. Kde si ich videl? Medúzy, však tam sme mohli v tomto. Čo? Pule. Pule? Hej. Koľko medúz. Ale vieš, aké? Ale vážne. Také hnedé? Toto fialové? Hnedé. Hnedé veľké. Tam majú natiahnuté plachty. Hej, pozerám, že idú, no.
Pomalšie, ale idú. Ale tu žiadna vec. Tu máme morský pes. Morský pes a morský vlk. Morský pes a morský vlk. Čo tam robíš? Ležím. Bol si až na brehu? Si bol na brehu? Čo? Si bol na brehu? Ale už tam je to ostré, nedá sa vyjsť, čo? Ostré, ne? Musíš mať troxy. Veľmi ostré. Si bol tam pozrieť? Chcem sa rozpoť z rukou iba. Na zdravie. Dobrú chuť. Uviem. A to je kľud, keď ti... Volete potom chodiť vlastne? Trošku hej, alebo viete... Musíš si dám, sám. Si musíš zrátiť, hej. Mám ťa vyvašovať? Vyvažu! Ne, vyjdu na ono. Dva tulene s nadvahou. Ja 90. Ty 100, čiže máme 190. Dobre si povedal, bo som mal aj obezitu. Ale už mám len na dva. Už len na dva. Na konci výletu budeš normo... Normovážny. Ale potom pochopím, že sú aj dôležitejšie veci. Tak teraz sa tam prihovára lodník číslo 1 a lodník číslo 2. Tomáš a má Jančo. No čo hovoríš, kratku? Veľmi dobre. Hovorím, veľmi čistá voda, krásna voda. Veľmi dobre. Čo hovoríte na plavbu? Plavba 10 z 10. Takže máme tu 10 hviezdičiek z 10 a je tu krásna voda a brutálne čistý vzduch. Mráčka iba jedného. Ale nevidím nášho polského nemeckého kolegu Mareka. Marek Čerpiany, kdež pracuje z domu? Kdež nepracuje, je na vakácii. Na vakácii je. Mareka nevidno. Tejto výpravy Bavaria 38 Via Maris z Karibiku. Tu nás pozdravuje teraz zdravotník a zastupca kapitána Daniel. Čo poviete na túto dovolenku? Pripomínam, že samozvaný zastupca. Samozvaný, áno. Zatiaľ hodnotím našu dovolenku ako 5 hviezdičiek. Skutku vydarenú, bez akéhokoľvek incidentu, čo sa týka zdravotných aspektov. Posilňujeme imunitu zatiaľ len drinkami a nepotrebovali sme žiadnu medikamentóznu liežbu. A COVID sa vyskytol na palube? Zatiaľ, chvála Bohu, len v ústnom podaní. Končím príspevok. Potápač Miro ako kapitán. A lepšie by bolo, keby si kameroval so slnkom, nie proti slnku. A lepšie, už sme tak ďaleko. Naši... Zdeľuje... Ja. Dák vás spuklo. Asi nám... Máš mesla dajaké? Nemáme. A ty čo robíš na podobor? Ja nie, ona dal tu bez mesla. Lodník číslo 1, lodník číslo 2 sú nedohľadne stratení. Voda je stále. Rybu nevidí nič. Nikto nevracal zatiaľ. Všetko bezpečné.
Mhm. Akože pod vodou nie. Troška, troška. Ale pravo, pravo, pravo. Pravo, poď Miro. Pravo, poď. On tak ide. On ide, hovorím, 50 metrov asi. 50 metrov, tak, tak, tak ide. Čiže... Teda ísť ďalej. Ale určite radšej to isto. Tu je zádok a vidno vodnú skrutku. No. No. Thank you.
vľavo? Daj, daj, keď ono. Majka visí. Operácia sa podarila. Ráda. Majka visí. Piesok. Pozeraj, to mi, odkiaľ fúka vietor? Ľava fúka? Tam, tak je šípka. Takto. Tam je šípka, tak. Jančo, počúvaj, musíš preskočiť čo najskôr. Ja viem, a chytiť o... Ja rozumiem. Nie, to boli ráno. Zavádza. A popo toto musí ísť, hej? Červený aj hej, tu. Už ma ťaha, to páže. Počkaj, mi to, nie? Pomaly, daj späťný. Jo, pomaly. Dobre, pomaly, výborne. Dobre. Jančo, skáč, už mám tu. Hej, jak mám ísť tam? Tak tu. Ide nám pomôcť tento. Ide nám pomôcť jeden. Poď rýchlo. Dobre, tu máš. A ty dendy. Nie to presúpať prvé zádok, že by nám lebo on si vrtuľo, vieš? Aj tu. Dobre, mám. Tak, rýchlo, vítaj za toto. Dobre. Ešte si ďa. Ja posuniem ešte. Ďaj. Dobre, a teraz? A teraz druhú stranu. Mohol ešte si viac. Baterku dnes zoberiu. A budeme dávať dole čln. Dole nie je problém, hore. A však aj hore není problém. Pozorka vychádza. A sme došli. Ale nám môže podplávať. A myslíš, že vyjde?
odtiaľ vychádzali ponorky. Taká tma. To dalo sa vplávať, nie? Úplne. Dalo sa, ale určite nie s plachetnicou. Nie plachetnice? Však sťažen chytíš. Už sa nás späť nevrátim. Pozri. Už budem musieť skočiť. Ale vrť si, áno. Vrť, áno, bielo, áno. Trrr. To. No im by zavrtila. Skáč, ne? THP crew. Brat, čo ty chlapec? Paráda. No počkaj, kde to ideme. Takže to musí byť. Vidím tam niečo, svetlo na konci. Tak more by tam malo byť, keby na ono, čo potrebovalo byť. Čo to tu vyrobiť? Predstav. Pláňal, keby si potrebovali kúť alebo niečo. Keď nastane takto dve strany. A nie sú tam dvere. Vidíš normálne do džungle. Vidíš normálne do džungle. Kúkaj, tu je aké dvere. Pán Sedač, tam určite bolo dôležité. Počkaj, nevidíme. Tak vonku, len keby na lopo nepotrebujú utiecť. Tam je, že máš núdzový východ, počkajte, alebo... No počkaj, kde bude loď. Tak my vyjdeme z tej strany, tu by mala byť. Hej, tu bude loď, ale jak ďaleko, myslím. Ešte tu sú loď, hneď. Tak, ste sme, hneď. Tu parkujeme. Ali, námorník. Paráda. Thank you.
Nie, tam máme, za tebou. Aha. A nemôžeme na toto povoliť a tak? Nie, nechcem to tam riešiť toto. Pecka, to je pecka. Janči, urobu zol na konci. A ja možno sprsím tvoj, chlapci. No však jasné, zapre sa odno, hovorím. Ty už určite. 60 metrová. 60 metrová hĺbka. Zabrzdiu. Počúvaj, sa nestihne vynoriť. Vieš, ak sa to chystá vynoriť, to my ujdeme. Dyk zrazu není, vieš. Dyk loď není zrazu. Je. Dobre, uvím. Dobre. Treci. To mi vyvráci teraz. Ešte sa, chlapci! Ja to dám! Poď, nechal si ho, počkaj! Nechal si ho! A ja som myslel, že sa držal do páte. A prečo sa nedržíš? Jo, tesne lína! Iná održi, to? Hej, hej. Pustiť? Hej, pustiť. Počkaj, Miro. A čo to je plávac? Či proti vetru? No. Pazar, pazar. Janko, musíš dopredu viacej. Ešte. To neodrží. Držíš, a to nevadí, bude ono. No môžeme ísť? Počkaj. Šetrímeš? Jeho otrneš a oni ostanú. Na poli otrnej. Kameruješ? Nie, ale nie, že za brucho, lebo zatiahne. Miro, pomaly, nie, že zatiahne. A čo, otrnel, hej? A čo si, to nie je zase také. Ono. Hej, to je sila. No, máme sa vypukáš. Ja ho neťahám medzi dvoma koňmi. Ale opatrne, pomaly. Nie, sa mi otúčil vietor. Z druhej strany musíme prehodiť vietor. Čo? Prehodiť plachtu na dôsledku. Zrolujme ju. Daj zrolujme. Nie, dávaj ešte. Hej, ešte chceš? Či? A na čo prehodíme tam? Sedie mu zlota, čo? Nie, sme tam, sme tam. No, už nie ďalej. Čiže? Tu za ten ostrov. Za ten ostrov tam a tam do tamtej zatoky. Tak je loď? Taká veľká loď je tam? Hej, tam. Fakt? Tam tak, kde to malo byť. Prehoď túto plachtu. Čo, na druhú stranu? Hej, hej. Tak, dobre. Či povoliť, Miro? Povoliť. Janko, ťahaj túto lano! Páže! Ťahaj lano, lebo zamota sa mi do toho, do skrutky. Musí byť napnuté. Nesmieš povoliť ho. Chce prejsť zem, ty! Tak ísť nabok. Makaj. Makajú. Nebrzdím, o 3 km sa stretneme v Marine. Ož, tak ja som tu na konci. Však práve preto. Pustím toto. No vlastne, vieš čo, ide do tebe? Čo, mám naviazať na toto? Čakaj, ja to... Naviažeme na toto. Poď, ja som ho vypol, takže ešte raz. Dobre, zapol som. Janči, makaj kráľa! Napíš, to už nevážu. Všetko neoplací. A zdiš si jednou line. Tak on nevládze, nechaj. A čemu ešte ťa puštili? Trosečník. Je tam trosečník. Super voda. Bola to jaká čistá. No, majuj! Poďme všetci. Počúvaj, tam ujde loď, tak ty... Počúvaj, si vrstav, že
Že lodi je sama, a nikto nikde. Na čo to pípa? Hej, hej, ten autopilot. Co mám zrobiť? Zistil, že kapitán je vo vode. Ne, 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 daj ono, pokračuj. Auto, daj auto. Of course. Nie, of course. Nie, čo dobre, dobre, nechaj hoď. Oh, Ali surfuje. Jak na lese zeraz. A ideme ešte. Je kouboj. Púšťaj sa dozadu. Čo? 2-5 ideme počúvať, 2-5. 2-5, tak vidím, že Jani ledva dýcha. 2 metry pod vodou už ide. On sa nadýchne len keď... Púšťam lano, okej? Si s tým okej? Dobre ideš. Dobre je to. Sanda. Ale ináč ten moment, keď sa ponoríš, a kým sa vynoríš, to fakt to loď prejde takú vzdialenosť, že... Čo? Tu pridávame? Hej, pridávajú. Oni pridávajú. Sit tight, enjoy the ride. Yeah, we're on fire. One, two.
tak na bok. Bokom idem, aj, hoď. Janči, Pali a Marek. Vôbec som to necítil vo vode, až keď som prišiel vyšiel vonku. To je u nás každý, hoci ktoré jazero. Ja, také to ani nejdem do vody. Že Dendy, ani do vody nejdeme. Drist. No čo to mi? Nejdeš do vody? Horúca. Hej. Musíme stiahovať plachty, chalani. Tej volnej to je na tvorenom mori, to je iná káva. Aj ne. Ty tu nás v takých hraničných situáciách točíš, to bude hanba. Asi všade. Práve že sme to zvládli od tedy. Ne, rodinovia. Pozri, aká vlna ide, ide vlna, bude ono. Bude s nami teraz točiť sa, ja ne. Máme sa
žiadny vietor, vieš teraz presne. No. Čo mám robiť? Idem ešte, musím ísť ešte furt doprava. Ešte doprava. Ešte doprava. Že by sa napohla, alebo ešte nepôjdem. Tak, ideme tak. Tak, presne, teraz doprava. Dávam to pilot a tak pôjdeme trochu. Potom budem povážiť. Choď ešte ďalej, odskal. Dobre, dobre, však idem. A s tým máme, nie? Toto neopíšeš manželke. Čo? To je, len pustíš video. To sa nedá slovami opísať. No jak som tam stál a to ráno otočilo, si kudy, keby som nepustil láno a zlomí mi ruku. V noci sa nejaké rybičky vyhadzujú, ste si všimli? No, aj tu zadnú, či zadnú ste dávali? Obidve. Nevidíš? Treba prehodiť ven, lebo som zabudol. Hej. Ja idem prehodiť teraz, hej. Krásny deň. Ideme 5 lodí za sebou, flotila. Poruka zve plnú, kapeš. Ja nechápem, ale náhodou, vieš, ostaneme na mori a je tu normálne.
Dostaneš, dáš plachty a pôjdeš spať tam, jak je problém. No, ale peď to na to. 6-8. 6-7, 6-8. Čo je, tam nejaký čo? 500. A peď tam na 7 úzlov. To je paráda. Tam ide s pirátskou vlajkou vzadu. Vidíte? Vzadu. Hej. Čo to majú cez tie kopce také, jak ploty betonové? Tam už zrobiť. Titanic. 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 Už máš 40 teraz. Angelina! Ale ešte obehujeme. Ty tam zostal v piškere. To. Ideme jak preteky, lebo tu. Ide, ale nechcú. Ešte tak idú podľa mňa lajtovo. Toto je už pekná jachtička. Ja, hore majú pri kormidle normálne stoličky. Zadneš a ideš. Všetko také rovnaké, tie ostrovčeky. Jeden jak druhý. 150 ich tu je skôr na to. 150 neobývaných ostrovov. Obidvaja idú našim smerom. Čo hovorím? Ale čo tam plávajú? Oni kotvia podľa mňa a poťahajú dačo za sebou. Alebo či neťahajú čln, alebo vieš. Odkúkali od nás. Odkúkali. Ale bratu, tak. Ja vidím po slnko. Počkaj, keď pôjde okolo, zakýveme, či ich zachytím na kameru. Počkaj, miňame ich. Asi. Nie, ideme rovno. Nie, rovno ideme, tak ideme. Ja budem kývať.
čo na to, ale vzadu, hej, ťahajú. Vozia ho. Tá je ešte menšia, jak naša. Tam je zna. Hej, menšia je. Novák. Novák Djokovic. Novák Djokovic. Taká najmo. A ne, na druhej strane je. Italiano. Italiano. Per favore. Por favore. Signore. Signore. Por favore. Italiano. Da Brasile. Apri un altro. Hey. Dai, dai un turbo, datla turbo. Dammi taki gombi nero. Gdzie siamy? Ahoj! Nie dojdźcie do poriadku. Dobry ci Beniku, skory jak mi. A co chcesz? Ideme nejakých 8 uzlov. Ale dobré, ale však niekde doprava, však pozri, oproti. Nejakých 8 uzlov a tak oni... Pozri sa tu. Ale títo tu musia ísť 9-10. Dobre, ale tak mohol byť doprava. Máme kolizný kurz. Nech ide doprava. Bude kolizia. Alebo doľava, mne je to jedno. Kráľovské námornictvo. Ukáďte na odkazke. Zmente kurz. Doľava. Slováci idú, zmente kurz. Ej! Ide! Polizný kurz! Miro! Ulibaj sa mu! Tak! Dobre! Vítka! Vykovňa! Hore, hore! Idú vlny, vlny! Na vodice či na Šibenu? Jak tam pôjdeme? Medzi ten ostrov na vodice a potom medzi ostrov a pevninu? Tak ideme. Čo? To ma oni vlny. Kričím, vlny.
sekund, bo ja dam tu tam cestę na jaką. Dobre, beży. Hej. Murin sa zapliekol do Federa. Do Federa? Teraz? Federa? Federa, ty tam tým tam sa tu aj to. Zopakujem, co on za sobou, ne? Hej. Máme nového kapitána Morgana. Captain Morgan, bude nalieva za chvíľu. Captain Morgan, Captain Morgan. Live zone. Ďakujem. 90 metrov hĺbka. Najlepšie. Voľne. Ako to má byť? Silovetra. 4,5. Sa to zvyšuje. Ale takto ešte little bit. Ešte little bit, ale dávame plakty. 5,3 je to. 8. Ako daj 10 stupňov. Vidíš, že je rozvoj. Som videl, že jachta ma polieva sladkou vodou. Normálne, že ide reťaz dole a leje na to vodu sladkú. Vyťahuje hore kotvu a leje na to sladkú vodu, aby si to umila od soli. A kotvu a reťaz. Fakt. Však to je totálne barbar. Čo? Míňa. Napísané. Čo je to napísané? Píše. Píše. Nie za vesi. Not for bird. Not for bird. Nechycaj. Ale tam máš plno. Také sa nedajú, vieš? Ale tam je 3. Ale oranžové? No. Musíš na tie veľké, hej. Tam je druhé, tam je tretie. Druhá. Ale on tam nedajú. Nie, on je. Ale tam máš 2. Aj tu je jedno. Aj tam je jedno. Ale tam je blízko, to je blízko, hej. Ale počkaj, on pôjde asi na túto. No to, ale to nie je to blízko. Máš mušličku? Per. Ešte to nerašilo.
Vážne? Tak čo si mi nechýcal? Nie, pri reťazí je viacej. Je viacej? No tak 6 metrov som bol. Hej. Tu som ju dal a jajaj. Hej, to sa tak mení. Dvíham. Tamto uvoľní. Uvoľnené, dobre, uvoľnené. A modrú naťahuješ, hej? Modrú naťahuješ, Janko, ale tú červenú povoľuj. Daj preč toto tu, hej. Toto biele daj preč, lano, neviem prečo tam je vnútri. Daj preč. Neviem prečo tam je navinuté, čo tam by nemalo byť. Čo tam je do plána? Však toto biele, no neviem, však to je nejaký. Ale to je druhom, dobre, dobre, dobre. Dobre, no tak dávaj. Počka, ale však jeho treba vybrať, nie? Dobre, však prikavujeme sa a ty už pozrieť. Kameruješ ma? Dobre, dobre, pošlem žene, jaký som frajer. Aj s decom. Počkaj, brucho stiahnem a hruď vypnem, hej tak. Teraz. Nech vidia deci, že otec ešte nie do starého železa. Ty robil fotku? Ešte môžeme, zostávame, tak ešte môžeme ísť trochu. Ej, už ideme, Paolo. Ideme? Ideme už, hej. 12 je už. Toto si ty oci zvládol. No? Toto si zvládol. Vidíš, za chvíľu bude chcieť ísť Oliver s tebou na plavbu. Choď z boku mi asi podaš mi. Hej? Lebo tu zbytočne, tu sa tu staďal sa pritiahne, blbú prenáša staďal. To by som normálne išiel okolo vode, ty. Však choď.
Murtersko more. A za nami Kornaty. Tak som ho nevidel vôbec. Pozri, koľko ide s nami. A tu a vedľa ďalšie. Katamarán. A tam ide ďalšie. Tam je to dostatečnejšie, ak si máme. Dúfam, že bude voda. Voda je, len či bude voľné. Pozor. Hore lavička. Tuka je tam. Bungee jumping. Môže skákať tam. Šalený.
horčí strašne. No ale mal fokuje. Teraz na to zapúčili. Dneska vetrik. Dobro stojíme na voľnú budu. Prší a vetrik. No a tu bitka medzi Dalmatincom a touto mačkou. Mačka vyhrala. Vieš, jak mačka vyhrala? Teraz kuň aj nechod, lebo je... Ale pozri, hej. Jak má chvost bol. Ale chvost, jak má vo vnútri. Hej, ale aj tá je žena je. Thank you.
modelová polievka, trochu zeleniny. Paráda. A zrazu tanier. A zahadzasz tanier po chlema, nie? Taką nieodazek. Ty chcę by tam nie szedaj, hej, ty tu sobie szedaj. Prečo? Lebo treba a vyvažovať. Prevrátiš. Vyvracíš som, počúvaj, pôjdeš tam a... Ja ešte 8 tóny som spravil. Ešte? 8 tónovú. Táto máme navprosto, ja musím z ľavej strany. Tam, jak je plachetnica. Nie, tam, jak je plachetnica musíš, ja ani vidím plachetnú. Tam je v ľavej strane, víš, nás je pekne. Nechúpeme, takže... Dneska platíme. Dneska hráme karty. A to nemôžeme treba, menej stiahnu to tú hlavnú klapku, ktorý je taký vietor. Nie, silný vietor, koľko sú? No, 11. 11, to nie je tak. 15. To je super, toto je dobré. Wow. Ale to je, ale to je na maximum vytiahnu. Wow. Na videu vôbec nevidno ten naklad. Nevidno, to sa len zažiť. To sa len zažiť. Pošim vše, ide spokojne. Bolo na obytie. Ste ukázali. Ale vidíš, to bolo vyrovná. Thank you.
pekne, 89. Nie, asi je to kapeta 89. Podľa toho gyroskopu vidíš uhol. Kde sme? No aj nesrandu, toto aj nesrandu, toto nechcem po gyroskope. To tu už pán hlavu. No ja som teda natáčal, keď nám toto. Tak toto už aj je 30 stupňov. Aj viac. Poď sa tu. Gyroskop sa má najlepšie. Kto dal na zem kovu? Prečo tu kovu? Ne, niekto ju nedal na zem, len spadla. Aha, kde bola? Wow. Titanic išiel 12 uzlov. Fakt? Hej. Ty si predtým, ako sa potopil? Plný výkon. Fakt? Ne? Nie, sa zdá. Tam ti stiahli plachtu, no. Vidíš? Na čo? A my sme sailors. Plachtíme, jak to vydáha tam. Ale ja čo nie. Ale prečo? A prečo sťahovať? A sa bojí, že sa prevracíme. A sa, ale však nie sú až celké. Tak 10-11, lebo sme zavetri tých ostrovov a jak sa otvorí, dajde, tak tedy prúdi vietor viac, vieš. Pozri, aký máme náklon teraz. Tam je vyšší spoza ostrova. Toto vidno na tej žiarovke, sleduj. A tam vietor fúka, trochu bere. Na púl. Kokso! Páda to na všetko. Polievku zakrenil. Počkaj! Polievka. Kokso. No mene už viacej nešlo. Brutálne. Počkaj, Miro! Počkaj, to sa nedá! Toto je extrém, Miro, toto je extrém. Nemáš tu hoci, čo to môže robiť, taký porý vetra. Kukso, no je! Všetko je vyvracené. Ale však toto je extrém bolo. Teraz. Ťahaj, ťahajú, ťahajú. No, ale ty nemôžeš to povoliť, hej, len menej tu. Dobre, dobre. Dobre, ešte to je ťažko, ale fúka silno, dobre. Zvládli ste to, super.
Dobre, už to je lepšie, hneď. Dobre, dobre. To bol brutál. Čína. Bratu, tam sa. Nech sa písom. Nech som cistý, či by sme nemali na tú hlavu dole. Troška to tu porozhadzovalo, ale len troška. Vidíte na gyroskope, ako veľmi to je naklonené. Tiež. A na jaký ostrov. To nie je skutočne krásne. To je taká rybička, že brutál. Pozri, ak ide pekne. Pekne. Ešte ukáz piesok z dna. S rukami nie, ešte zahrabol. Bo išiel, hlboko išiel.
Ideš kamošky von? Bo ide, ak ide, tak je do centra, tam majú Wi-Fi. Ne, nerob, nerob, nerob. Pavo, no mali si. Tak ja som počúval, čo to na ten pískru. Toto je ten pískru kamikaze. No, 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 to je lepšie nás. On by to nemotaj na ruky, len, že by si mohol pustiť rýchlo. Tam medzi tými ostrovami. Čiže tam potrebuješ ísť už napriamo a motorom asi. Ešte tu môžeš ísť. Ešte asi raz prehodiť plachtu a potom už... A teda už... do ktorej? Do práva medzi tými ostrovami, či tam, kde ide tam tá plachetnica? Do práva, tam jak je, tam. Tak tá plachetnica ide? Počkaj. Nie. Či tu medzi pevninu a ten ostrov? Medzi pevninu a ostrov. To tam neprejdem, jak tam prejdem? Nie, počkaj. Lebo sa tam prehodí. Nie, to sú ešte dva ostrovy za sebou. To uvidíme, keď tu budeme bližšie, lebo teraz ťažko sa prekrývajú, vieš. To je za mesto. Tá, a vieš asi, čo to je? To isté, čo sme... Svetý Filip i Jakov. Čo? Svetý Filip i Jakov. Svetý Filip i Jakov. Teraz má dobrý vietor. Vrna 7. No to máme ešte cez 10 na more minimálne. Keď nie 12. Danny, keď bude sa smievať, zapne motor a ideme na motor, jaký problém? Sme tam za hodinu. Odratáme hodinu na motor 8 mil. Dáme 8 mil rýchlosť. Chlapci, pripravujte sa, treba prehadzovať, bo sa blížime ku. Dobre, idem. Modrej plečine, čiže o chvíľočku, počkaj ešte. Si pripravil, hej? Modrá plečina má koľko metrov? 5. 5. 5 meters. Už teraz máš 8 asi, ne? 7, no, presne tak. Dobre, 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 dobre. Ja by som to už hádzal, hej, na druhú stranu. Hačte, nech máme rezervu, dobre. Pomaly, dobre, prehazujeme. Hačujeme! Pozor, Marek! Dobre, dobre. Viac si pichni, bo sa ti vyšmykne, dobre. Tak, tak teraz tak. Dobre, výborne.
môže, ešte. Výborne. Dobre, dobre, super, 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 super. Ešte potiahni, ešte kus. Dobre, super, super. Dobre, tak. Dobre, Miro, a daj tak, tak choď, aj tento kurz. Už je tam dopredu, bo keď budeme prehodzovať, tá... Nedávaj veľmi ľavý, nedávaj, tu ideme v podstate zase, aké by naspäť. Tak mi fúka vietor. Keď je presný protivietor, Dendy, ja ináč nemôžem ísť, chápeš? Toto miesto si budem pamätať, že tu sa utopil Marekov klobúk. I'm sorry, Marek. Dobre, dobre. Ale ty si mu nekúpil šnúrku? Však ja som kúpil, ale nedal si. Ani na klobu, ja som 6 šnúriek. 6 šnúriek, ale ja ti vidím. Nie, ešte nesúpil.
To už ste na brode. Stoj! Á, už sú sklička. Tam nie jest żadna zatoka. Nie. Ale však na mapie mi pisze, że jest.